Volaj na mobil. A Romana nedvíha. Koľko hodín? Počuť, čo ma musíš dopísať. Je 12:30 a Viktor nemá kam ísť spať, lebo jeho čaja pili drevo v izbe. Takže buchajme chlapci a všetci naraz! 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 Do piče, stáváme, kurva, čo vám jebe? Dávaj, ideme! A ideme! A stala aj naša Janka. A Vojtík. Stávame! Všetci už spia, len naša Romanka pili drevo. Ako do piče, keď nás zase zobudí, ale neviem. Povedz, ako si predstavuješ túto situáciu? Do piči! Rozjebeme to!